tak ja som práve dorazil do Malaciek na pumpu, kde sa mám stretnúť s Radimom, alias Motobulharom, tak toho asi nemusím nikomu predstavovať, je známy pacient. No a ja už som teraz dorazil, on už ma tu čaká, tak ideme si dať akurát kávičku jednu, dáme si kávičku, no a pokračujeme smerom Čechy. Smerom Čechy dneska budeme spať niekde v nejakom kempe, ten už mu tam niečo povyberal. Niekde Jičín alebo niekde tak, takže nemáme to ďaleko, nebudeme sa naháňať, máme času kľud. No a zajtra potom pokračujeme do Liberca, kde teda ideme na tú akciu, to nejaký chalani Chill and Ride, neviem, nepoznám túto partiu, že vraj to má byť nejaká brutálna akcia, máme tam jazdi, čiže zajtra, keď dorazíme do Liberca, ďalší deň vyražame vlastne taký ľahký offroad by to mal byť, kde ideme cez 3 krajiny. Bude to v podstate taká divočina, lebo budeme spať stále vonku v stanoch pod holým nebom, takže celkom sa na to teším, bude to akcia určite super. Konečne sa počasie umudrilo, včera došla búrka, tie 37-čky, 38-čky skončili, no dneska je príjemných 26, 27, no po obede má byť ešte teplejšie, ale toho hádam už nejak prežijeme. No a jak dorazíme do Liberca, tak tam som pozeral dlhodobú predpoveď, tak 21-22 stupňov, to má byť úplne že super. Ale preso? Takže áno, malú kavičku si prosím. Takže došiel nás ešte pozrieť môj brat, ten mi akorát išiel zobrať tú kávu. No, takto sme sa pobalili. Tuto som ja, tuto je môj brat, ten došiel iba za nami nás pozrieť, ale teda on s nami nejde. No a tu je Radim. Nabalená motorka, úplne nahúvata. Ten bude ešte po ceste prezúvať gumy, lebo má tam nejaké cestné. A tu je akurát Radim, pozdrav. Čau, jak zlodej slnečníc tam behaš okolo tých motoriek do piče. Toto je magot. Na sever Česka, Polsko, Nemecko, bude to fantastické, takže máte sa na čo tešiť. Dúfam, že zostrihaš to video. No, dúfam, že tentokrát áno. Lebo minule som išiel som strihať video, že si ponatáčam, tak som si robil zábery a zistil som, že hodne dlhú chvíľu som mal zapnutý foťak. Takže som mal asi 40 fotiek parádnych. Ale mal parádnych. krásne portréty zase. Motorky sú pripravené. V pohode. No nič, dáme kávu a potom sa hlásime z kempu. Popojedem. Tak museli sme zísť z diaľnice ešte pred Brnom, lebo bola tam hlásená nejaká nehoda. Tak teraz sa tu trepeme po takýchto dedinkách, ale však v pohode, nemáme sa kam ponáhľať. No a do kempu máme nejakých 90 km. Je úplná pohoda. Na navigácii to ukazuje, že hodina aj pol sme tam. V týchto dedinkách sa pretrepeme a
tak s Radimom sme sa ešte zastavili v Bile na malom nákupe. Radim, čo si nakúpil? Ja som si kúpil dietnú šunku, petržlenovú vňať a ešte baklažan. Ale Palino si kúpil whisky, vodku a mali v akcii rum, taký ten lacnejší, ale on povedal, oplatí sa, tak zobral 3 hneď. Takže tak, omielec lopat. Chlapče, tak toto je magorina, dobre. Nevadí, kúpili sme si niečo na večeru pod zub, lebo ideme do kempu. Tak len také niečo ľahké, ja som si tam zobral mlieko, lebo ja nepijem. Takže mlieko, Radim zobral aj ohnisko, takže v tomto budeme robiť pahrebu, takže zobral ohnisko so sebou, čo je super. Tuto naukladáme drevo, zakúrime. Budeme sa živiť len tým, čo ulovíme a šatiť len tým, čo stiahneme z kože. Takže toto nás čaká dneskajší večer. Máme jesť, máme mlieko, máme pivo, takže to je turbodiesel na hajzel. To keď spojíš, kámo, Gagarin, ale na hajzel. Takže bude nám proste fajn a možno prídu ešte 2 pacienti, jeden by mal doniesť domáci tatarák a ten druhý domácu. Takže perfektná kombinácia. Takže dneska máme o zabavu postarané. No a tu by sme mali práve prichádzať do kempu. Takže... Takže tuto sme práve, Radim to trošku prebehol, ale tu sme došli už do kempu, no. Toto je ono. Ale musíme sa prvé niekde zahlásiť. Musíme nájsť recepciu. Pálu je tu. Vybavíme to čím rýchlejšie, lebo ja budem mať teplé pivo. Hej, ale kemp vyzerá dobre. Do piči. Len tam je voda. Poďme, aby sme si stihli ešte aj zapálať. No dobre, tak poďme do toho. No tak práve sme dorazili na miesto. A toto celé, čo toto tu je. To malo byť jazero. Len jak si nám ho vypustili. Tak sme si našli kemp, že kde sa okúpeme. Lebo cez deň tie 30-ky na tej motorke žiadna výhra, no ale tak bohužiaľ, no. Takže už sme sa dokúpali. Radím je takto. Kúsok vzadu. Už robí blbosti. Ale kemp dobrý, takto do chladku a pekne takto výhľad na druhú stranu kvázi toho vypusteného rybníka pekne do lesa. Takže tuto sa takto rozbalím. Ja som si našiel takéto parádne miesto a tu mám aj stolík. Takže ja to mám aj so stolíkom, kámo. No dobre, no. Ale Ja to mám z ohniskom. prebiehajú tu nejaké práce, takže dobre, nevadí. Ideme to rozbaliť, ideme dať sprchu a hlavne si pôjdeme dať niečo piť. No konečne vytužené pivo, rozbalené stany, motorky zaparkované. Krásny život. 30 stupňov, ale však teda to pivo bodne jedno, no čo už. A máme nádherné miesto s výhľadom priamo v prvej línii na vodu. Trošku sa nám odleskáva ten jas od vody do stanov a inak krásne. Milá recepčná, dobré pivo, krásne, toto není tu ešte veľa ľudí, perfektné, fakt perfektný kemp. Tak si to ideme vypiť a ešte budeme dneska grilovať. Takže aj na to sa tešíme. Hlavne ideme dať teraz sprchu po pive a potom grill. Rozpálime. Ty vole, ale ten steak mi tam asi nevleze. Ale vleze. Takže
Čo chceš ešte vácej? Grilovať si takto v prírode? S motorkou pri stane? No a už sa to robí, tak. Pozri ho. Už sa peče. Joj, tak toto je žrádlo. No, stejček sa nám peče. Pozeraj. Jak voní. Otočíme ho. Takže. Trošku popeče sa z druhej strany. Chlapec. A za chvíľu večera jak víno. Radim si dáva kokosovú polievku. Tajsku, dokonca. Dobre. A čakáme ešte na jedného šéf-kuchára z Brna, ktorý by možno nám mal doniesť domáci tatarák. No tak to ešte dneska tatara, keď bude. Škoda, že to není tá voda, no mohli sme sa okúpať, ale toto, čo práve pozeráme, malo byť jazero. Západ slnka, akurát tam zapadlo za tie stromy. Vlastne už potom vyražame. Nemecko, Poľsko, vlastne pojeme 3 krajiny. Česko, Nemecko, Poľsko a toto celé bude trvať nejaké 4 dní. No a tešíme sa samozrejme na to, takže bude to určite zaujímavé. Hlavne som zvedavý na ten ovrov v tom Nemecku a v tom Poľsku. Vraj sú tam nádherné miesta, pôjdeme tam pozrieť nejaké vychýrené jazero. No a dúfam, že to všetko dopadne dobre, no. Takže s Radimom zatiaľ takto sme teraz prvú noc v tom kempe niekde Žďar nad Sázavou, tak Žďar nad Sázavou je nejakých 20 km za Žďarom je tento kemba. Ráno pokračujeme do toho Liberca, potom tá akcia celá začína, takže to bude fajn. No, práve sme sa pobalili a opúšťame kemp, takže pokračujeme smer Chotpine. No a odtiaľ už potom to začína celé, no. Chalani už sú tu. Tu máme Lukáša, ten sa k nám včera večer pridal. No a tu už ide Radim. Choďte odovzdať karty. Blázen. Živý. Dáme si po ceste možno nejaký offroad. Napájame sa tam na TCT-čku. Takže nebolo by to vôbec zle, ak by sme si dali trošku offroadiku. Z Horeta. Malino, jak bolo? To je tá z Horeta? To je tá z Horeta, sleduj. Áno, ale parádna, kámo. DJI z Nese. To, kámo, to vydrží. DJI je úplný hrot. A popojedem. Dám ťa do záveru. No tak sme sa zastavili tuto vo Vysočine v nejakej dedine, že káva, dotankovali sme to. No ideme tuto za Radimom. Radim, no čo? Jaká toto bola cesta? Hovor. Pekná, ale hlavne dneska ráno ma strálo trošku. Nelen tá voda mi vadila celú noc, ale ráno, že sme sa zobudili, no môj celý spotený. No môj celý spotený, také hýce, 40-ky ráno, prúser. Fakt prúser. Lukáš neviem, či nespal aj v motorku, tak sa ochladilo strašne. Ale dobre, teraz tu si... On spal v botách, lebo sa bol, že mu ich ukradnú. Ale inak je perfektne, sme na kavičke. Krásna príroda, malebné také domčeky, malované, krásne. Ideme, teraz začína to byť krásne, vyhýbame sa diaľnicám, pôjdeme Trosecko, Trosky hrad. To bude nádherné, fakt si to užijeme dneska.
Lukáš, ty čo? V pohode? Cesta? Cesta super. Super. Jen to ubytování trošku bylo horší. Čo, ráno spotený, ne? Co spocený, ale malé cimery tam měli. Ne, dobrý všechno. No. Ideme dál, Takže priehradu nám vypustili a aby toho nebolo málo, tak Čávo nám tam ráno s bagrom trošku zaprašil, takže všetko od prachu, všetko. 20 metrov od stanov on tam bagroval, alebo čo ti povedal, keď sa ospravedlnil? A mávam mu, že praší a on že kľúci, sorry, ale ja som za to kurva hezky placenej. Tak musel to robiť, no tak bohužiaľ. Čávo nás tam nakrmil trošku s prachom, takže sme mali hneď aj raňajky. Palíme do toho Liberca. Malá zastávka v tejto unikátnej krajine, tam v pozadí vidím nejaké jazero. No a my sme vlastne v oblasti Trosecko v Čechách. Je to fakt, že nádherná oblasť. Úzká asfaltka, takéto krásne skalnaté útesy, pozeraj na to. Neskutočná nádhera. No tak malá zastávka v legendárnej obci Sviany. A keď sme v Svianoch, tak čo iné si dať? Ako? Mača. Výťažok zo zeleného čaju s príchuťou ananasu. Radek je úplne nadšený, že vo Svianoch si dal maču. Ja som to nemal, to ty si nehovor o mne. Každopádne, Sviany sú legendárne mesto. Každý, kto počuje ten názov, vie, že tu je najlepšia mača. Keď sem dojdeš, dáš si maču. Ukáž to na mňa. Keď prídeš do Tokia, nezabudni si dať špagety carbonare, a keď prídeš do Torína, si nezabudni dať sushi. Aby si vedel. Nádherné cesty a krajina, to by sa doporučujú sa podívať. A daj nejakú, tým, že on je šéf kuchár, povedz nejaký recept na patek. Povedz menúčko. Povedz menúčko. Také už mi dochádza karta, tak to bude len žemlovka. To je také rýchle. Daj si bagetu, vole. Na pumpe. Za hodinu sme v Chotyne. No a tam to začína. No tak ja som práve vošiel do Chotyne. No a práve tu niekde máme mať to stretnutie.
to niekde na nejakej lúke. Takže ja to idem nájsť. Hľadať niekde nejakú lúku. No tak a my už sme dorazili do Chotyne, no a už došla komplet zostava, všetci chalani už sú tu aj zo Slovenska, aj z Čiech. No a všetci sme sa porozbalovali, už máme postavené stany a tak. Chalani už založili oheň, teraz sa bude grilovať. A je to tu naozaj veľmi krásne. Ja som sa tu bol teraz trošku povoziť na motorke. Takže úplná pecka. Koľko krásna príroda, sú tu hory, tu je Grabštejn, je tu hneď 2 km odtiaľto hrad. A vlastne my sme úplne hore v severných Čechách, vlastne v tom cípe s hranicou medzi Poľskom, čiže do Poľska to je, ja neviem, 3-4 km, do Nemecka to isté, my sme úplne v tom rohu. Takže preto pôjdeme cez tie 3 krajiny. Ale pôjdeme do Nemecka, v každom prípade tam nejaké jazero, budeme sa kúpať, odtiaľ máme presun potom do Poľska, odtiaľ sa potom vracame naspäť. Takže zajtra chalani vymysleli celkom zaujímavý program. Bude to celý deň taký plný offroadu v Nemecku a v Poľsku, takže sa na to teším. No a idem teraz pozrieť chalanov, tí už tam opekajú. Už založili oheň, grilluje sa. Tuto máme tak tam, chalani tu majú aj hasiace auto. No a takto sme tu úplne na konci dediny. Tu krásna príroda. Tu za tými stromami teče potok, do ktorého ja sa pôjdem určite ráno okúpať. Extra studená voda, čo ja teda môžem. No a chalani tu ovrodujú aj na takýchto špeciáloch. To neviem, či si ešte takéto niečo vymenil v dobe. Neviem, či to nevymenilo Očetrhen za koňa už v 3. časti. Takže aj takéto veterány chalani tu majú poskladané, jazdia na tom tu po tých horách, po tom offroade. No a takto vyzerá to naše stanovište. Plná pecka, fakt je to tu veľmi pekné. Tak je to tu veľmi pekné. Radím, špeciálne miesto, to by nebol Radím, že by si to nedal rovno pod strom, hej? No, úplne. Úplne, až pod strom. Vidíš, ja som taký prírodný. Áno. Takže... Vidieť neznamená byť videný. No a tuto majú chalani takto porozbalované stány, motorky, takže je nás tu naozaj dosť. Stretli sme sa tu v takom hojnom počte. No a ideme sa pozrieť k ohňu, tam už chalani niečo grillujú. Ty vole, tu je teplo pri tom ohni. Pekný parádne dňa. Słuchaj, tam taniery.
No tak máme krásne dobré ráno. Počasie je úplne ideálne. Pred chvíľou sme si dali raňajky, no chalani už sú všetci, sa už obliekajú. No a za chvíľku vyražame. Vyražame smer Nemecko, odtiaľ smer Poľsko. Uvidíme, ešte chalani nám slúbili, že nám rozdajú nejaké balíčky na cestu, ja neviem, nejaká voda, nejaký keksík alebo niečo, proste tam nejaká tá energia je. Alebo to je také malé občerstvenie, však po ceste určite budeme niekde stať. No a takto už vyzerá to teraz stanovište, no chalani všetci poobliekaní, nachystaní, no a prvé motorky už sa štartujú, no a za chvíľku vyražame. Že super. Všetko máme pobalené, stany zatiaľ tu nechávame, pretože budeme sa sem vracať, to budeme baliť až zajtra a potom sa presúvame do divočiny. Takže prípravy v plnom prúde, no a my už o chvíľu vyražame. Máme tu prvý pad, ale nič tragické, to tam trošku ho to zbehlo v tom blate, tak to tam vygulal, ale však postavíme sa a ideme ďalej. Chalani, dobre? Dobre, ideme.
Nádherná príroda tu je, nádherná. Takto tu jazdíme po takýchto lúkach, lesoch. Akože je tu toho naozaj veľmi veľa, to takéto nádherné chaty na kopcoch. Úplne skvelé. No, tu už idú chalani dole. Úplne úžasné. Počasie je brutálne, 22 stupňov. Teraz tu máme hore 19, ale 22 stupňov celý deň. Žiadne výpeky, je to úplne perfektné. Počasie sme si asi aj vymodlili, fakt. Zajtra síce hlásia pršať, ale uvidíme, ešte zajtra máme ísť jazdiť. No a teraz ideme dole, tam sa pustíme na poľskú stranu a ešte ideme jazdiť tam nejaké poľský offroad nejaký. Takže zatiaľ super. A tu máme nejakú nehodu. Niekomu to tu šmyklo, spadol. V pohode, Lukáš? V pohode? Ale tu mu postavíme, keď som v kopci. Ideme mu pomôcť. Zvíneš ju asi ne? Dobrá. Jak by to uletěla na ptice. Bravo! Jak sa ti páči, Palino? Jak sa ti páči, Palino? Perfektne. Dobre. Ale jazdíš veľmi dobre. Mám nahraté, ideš škrábe sa hore, jak drak. Počkej, ne, pozeraj, GS-a, pozeraj s tými gumami. S jakými gumami sa tu drape, sleduj. Toto je najväčší frajer dňa. Tak toto je úplný hrot, kámo. Ale vyškrabal to hore. Bojuje. Dobre, že? Čo mám robiť? Spadkyni krok. Tak toto je absolútna špica. Táto cesta. Takže poľský offroad. Takže teraz sa nachádzam niekde v Poľsku. Tu máme trošku kaluže. Dobre, okej. Tu prichádzame na nejaké staré letisko. Neviem síce, čo sa tu deje. Aha. Takže tu sme celá skupina. No a tu budeme mať asi nejakú pauzu.
Ale proste sme niekde v Poľsku v horách, takže je to tu velice zaujímavé. Tak chalani si tu dali takú súťaž, že kto prejde najpomalšie cez takú jamu. Tam je taká kaluž. A tá súťaž spočíva v tom, že musíš to prejsť čo najpomalšie. Oni merajú čas a ty vlastne ideš do tej jamy a musíš to prejsť čo najpomalšie. Takže poďme sa na to pozrieť. Práve sme doopekali, no a ideme ďalej, ideme teraz na nejaké jazero sa ešte okúpať. Takže ideme teraz z Poľska do Nemecka na nejaké jazero, teraz pôjdeme po offroade ešte asi, ja neviem, 10 km, potom už pôjdeme po ceste až do Nemecka. Priamo k tomu jazeru, tam sa okúpeme. No a dneska už hádam aj stačilo toho offroadu. Ale výhľady sú tu krásne, tu sme hore na takom kopci. Je tu krásna taká šotolinová cesta a dojde sa hore. Sú tu také dúny a ja neviem, je to tu také dosť pieskové, šotolina, piesok. No ale pár dní dozadu tu pršalo, tie kaluže boli dosť veľké, ja som sa tam trošku zrýpal. Neodhadol som toto predné koleso, mi vbehlo do takej hlbokej kaluže, že som to tam lahol, nevedel som tú motorku zdvihnúť, mi rajdy zapichli úplne do blata, ale tak pomohli sme si a v pohode. No dobre, tak nič, ideme na to jazero. Ale strašne silný vietor je. Tak neviem, že či si nedáme len nejakú kávu alebo niečo, ale ideme ďalej. Lebo ešte tam máme nejakú offroadovú vložku a musíme sa vrátiť naspäť. No a takto vyzerá to jazero. Besdorferse. Je to jedno z najväčších jazer tu v okolí. Voda vyzerá byť čistá, ľudia sa tu kúpu. Tak ono je cez 20 stupňov, takže v podstate až taká zima není, len fúči vietor. A ten vietor je naozaj dosť silný. Takže uvidíme, že či chalani chcú sa ísť kúpať, nechcú. S tým windsurfingom, alebo čo tam sa tam snaží, ale však neviem, mu to najde. Už ho tu pozerám, sa tu na neho už 5 minút. Ale ten vietor rovno mu fúka do huby k brehu. Takže asi nespraví nič chalan. Ale dobre, dorazili sme. Ďalšie pekné miesto. Jazero Besdorferse, Nemecko. Je to kúsok za českými hranicami. No, máme tu nové ráno. A už je teraz dobré, ale celú noc pršalo. Ten dážď bol naozaj intenzívny. To bolo katastrofa, jak pršalo. No a uvidíme, čo dneska. No, neviem, uvidíme, čo radím. Bol to Bulhar, čo povie, lebo máme tu ešte dneska jednu akciu, ale celý deň má pršať, takže to vidím tak, že asi pôjdeme domov. Aj on to tak zhodnotil. Lebo jazdiť tu celý deň v daždi po tých horách a sme nejakých 500 km od domu. Tak neviem, no. A tak uvidíme, však ešte ráno, no zatiaľ neprší teraz ráno, ale o nejakej 9. 10. to predpovedal asi už 90%, takže
Takže uvidíme, no uvidíme, počkám na ostatných, keď sa zobudia a niečo budeme musieť vymysleť. Či pôjdeme domov, neviem. Ja by som tu možno ešte aj ostal ten jeden deň, dneska, čo sme mali na tú akciu. Ale uvidíme, keď to má fakt, že naozaj, že intenzívne prša celý deň, tak to je o ničom. To si človek ani neužije, takže uvidíme, možno budeme pomaly ťahať domov. No tak počasie sa nakoniec umudrilo, tak sme ostali, neišli sme domov. Dokonca nám na chvíľku vyšlo slnko, takže super. No a ideme ďalej. Dneska máme chalani z Chill and Ride si pripravili hľadanie checkpointov. To znamená, že v tomto okolí, v tomto regióne doma nám nasadili nejaké body a tie body musíme samozrejme na tých motorkách navštíviť, tam urobiť fotku a vrátiť sa na stanovište tých bodov, neviem koľko tam v tej mape, teraz mi tam ukazuje, či 16 alebo 17, je to nejak do 200 km celé, je tam aj off-road, sú tam všelijaké hrady a neviem, tu v okolí nejaké také zaujímavé miesta. Takže na tie body sa dostaneme, spravíme fotku a kto sa prvý vráti, vlastne ten vyhral. Takže je to taká súťaž. Uvidíme, či to budú fakt také zaujímavé miesta, ako hovorili. Ináč tento región je veľmi krásny. Takže sa na to teším. No tak ja som bol ráno natankovať, odtiaľ som to strelil do Nemecka. Tam som si bol pozrieť jedno zaujímavé mesto, veľmi také pekné, romantické, hore na kopci, na takej skale, tam stojí krásny taký kašťal alebo hrad, aj zrúcanina je tam. No ale ako náhle som tam prišiel, zaparkoval som na parkovisku, tak už som cítil takú únavu, že som nejaký taký slabý, unavený, hlava ma bolela a už to bolo také, že som ani na tej motorke nejak, keby sa mi nechcelo. Tak som sa vrátil naspäť na stanovište odtiaľ, samozrejme čo nechcel, horúčka. Ja so sebou nosím takisto veškeré takéto vybavenie, čo sa týka, ak náhodou aj na tej motorke niekde človek spadne alebo niečo proti bolesti, na teplotu a na takéto veci, takže ja toto vybavenie so sebou nosím. Tak som si tam buchol nejaké paralény, trošku som sa predrímol, takže už sa cítim lepšie, veľa som pil, dal som si tie lieky. No idem si teraz ešte uvariť polievku, chalani tu ešte chystajú nejakú ďalšiu súťaž, vyťahli babetu a budú tu jazdiť na babete, bude sa tu strieľať zo vzduchovky a tak ďalej, akože ten program majú fakt, že nadúpaný, človek sa tu zabaví. Takže určite, ak môžete, chalani z Chill and Ride, na Instagrame si ich nájdete. Takéto akcie organizujú pre motorkárov, väčšinou sú to také Adventure Day, kde sa tu jazdí naozaj po okolí, je tu kopec offroadu, je to tu absolútne úžasné. Kto miluje offroad, určite odporúčam, kontaktujte ich, sú to naozaj perfektní chalani. Nemá to absolútne táto akcia žiadnu chybu. Včera sa robili hamburgery, predtým sa robila sa nejaká grilovačka a tak ďalej, čiže chalani to tu majú zmaknuté. Takže ak kto môže, určite sa na takúto akciu k ním vyberte. Oni to dávajú vždycky buď Facebook, Instagram, čiže máte sa o tom ako dozvedieť. Vrele to odporúčam. My sa teda vidíme niekedy na budúce, ráno teda vyražam domov, no a dúfam, že sa ešte vidíme niekedy na budúce pri nejakom videu alebo pri nejakej takéto akcii, možno pri nejakom mototripe. To určite, mám tam v pláne niečo. Určite si to takisto budem dokumentovať, natáčať, takže potom určite z toho spravím nejaký zostrih. Takže ja vám ďakujem a držte sa a pokiaľ môžete, tak cestujte. Čauko.